Ahojte, nachádzam sa v Nemecku, v školiacom stredisku Coffee Konzulát. Je to moja výhra za druhé miesto v súťaži Slovak Barista Cup Junior za rok 2016. Súťaže Slovak Barista Cup Junior som začala chodiť kvôli tomu, aby som sa zlepšovala vo svojom obore, vlastne v tom, čo ma baví. Mojou výhrou je vlastne toto tu všetko, tento kávový svet, alebo raj ho môžem nazvať. Vlastne prvýkrát som skúšala cupping, ktorý bol aj dosť náročný, ale za to super. Najväčším takým zážitkom, ktorý som tu mala, bolo aj stretnutie s farmárom zo Salvadoru, ktorý mi vlastne rozprával, ako to tam u nich na farme funguje, aké je dôležité pestovanie kávy, jej spracovanie, jej práženie a všetko okolo toho. Za to, že som tu, ďakujem mojej škole a takisto aj Academy of Coffee, ktorá organizuje tieto súťaže. Mladým baristom by som odkázala, že sa nemajú bať, ale majú sa zapájať do takýchto súťaží, lebo je to len pre nich a môžu získať nové zážitky, nové vedomosti a môžu sa raz ocitnúť napríklad na mojom mieste oni a vidieť toto všetko, čo som videla aj ja za tieto dni.